zdradím ako Lawrence Bell, ale prišiel mi na tento mi zase spojenou s Fifkou. Debil si, debil. Zase sme tu pri challengeovom videu. Zdoka! Tentokrát budeme hrať Net Challenge. Zase čaká na ten výbuch, že? Pozím nájde ten! To vlastne ide o to, že máme tu stanoviska. Máme tu stanoviska, kuželo biele, odtiaľ budeme kopať a jednoducho lopta sa musí dotknúť sieťky, musí padnúť do brány, nemôže sa dotknúť na zem. Čiže musí z povýške tá lopta samozrejme. Kto nazbiera čo najviac bodov, vyhral túto challenge, ty hlupý debil! Koľko dáme pokusov z každého kužela? Dva. Tri? Dobre. Každý z každého kužela má tri pokusy, kto nazbiera čo najviac bodov, tak vyhrá túto challenge. Čo? No. Nemá šušne. Nevšimajte si ho, však to sú samé sprostosti. Takže sme na prvom stanovišti. Tento kužel, odtiaľto, treba trafiť sieťku. Idem prvý. Wow! Takže... Wow! Yes! Prehral, zradil. Ale toto čo je, hej, akože... Wow! Neveril som, ale... Toto trvalo 10 minút, hej? Pále, pané. Pále? Mám to! Wow! Začal, všetci máme narovnako! Ja stále fakt čakám, že to netrafí. Všetci máme narovnako. No po zemi išla. Ako išla po zemi? Dobre bolo? No, okej, zarátame, že dobre. Prvú sme, tu máme za sebou, ideme ďalej. Ideme ďalej. To je nejaká pesnička, ne? Ideme. Ďalej! Takže druhé stanovisko, zase každý tri pokusy. Druhé stanovisko, zase každý má tri pokusy. Dobre. No, skôr, že to netrafí, je... Celovita, 200 km hodine! Dobre. To je najviac easy challenge. Mám body, všetky vyhrám. Koriči! Začávame všetci, rovnaký počet bodov. Aj spálem to našiel. Jo, počkaj, idem. Dobre. Ja neviem, čo je za challenge toto. Origi! To bolo tesné. Skoro to nedal. Počkaj. Môžeme počuť sieťku? Ideš. No ideš. No, ale tá zadná sieťka sa neráta. Dobrá. Aj so zavretnými očami. Origi! Ideme ďalej. Ďalej! Je to už trošku ďalej, už sme je to už trošku ďalej. Mierne za jedenástkou. Mierne za jedenástkou. Ty skôr za tými vlhkými jedenástkami poď. Teraz už možno, že príde chyba. Ale odo mňa nie. Podávate smiechy a nikto sa nesmeje, iba tí ľudia fejkoví. Začalo všetci narovnako. To je easy trafí gol, tak. Okay. Ja neviem, čo je nám ťažké, ale to je nič ťažké, nie je nič ťažké. Á, to šľaka! Všetci zatiaľ dali. Teraz čakám, že pokazíš. To čaká celé Slovensko. Ajajaj! Oh, shit. Ty trafil som sieť. Demand in action. A lob za to. Dobre. Jaká pinta, nezi si to myšlo, no. Aaaa, sa mi smial ten debil! Hej, taký hlupák, dementný sa mi smial a takto ešte viacej kriplavú, jak ja! Posledné tretie, už to začína byť zaujímavé. Uá, ty kokos! Nová sieťka ešte. Si mám nejaké šťastie. Radšej nižšie ako vyššie. Dobre. No, dovám teraz, aby už posledný, ty hlupák. Fallen uzatvára našu fázu ďalšiu. Už sa vyhovára na muchy, vieš, všetko by ste vyhovára. Ale ja my nehráme crossbar. Uzavretá je ďalšia fáza, ideme do ďalšej. Vyhrávam na crossbary. Sme zase ďalej, sme na úrovni. Sme zase ďalej. Za 16-tkou už sa nachádzame. Ideme ďalej, a už prší. A začalo pršať, takže bude to ešte ťažšie. No kopaj. Vieťku, ideš. Čo chceš? Doriči! Daj mi lobdu. Je tam. Daj mi smejte, ale to bol kúzlo. Doriči! Začalo trošku pršať. Nope. To bola zem najprv. To bolo na zem najprv. To bolo na zem. Poď dole. Dneska dáš nejaký bod aspoň od ťaľto? Mám však všetko náhoda. To čo si dá? Sniper som. Nemáš skop? No, to skop. Nemáš kap?
gay. Ty hovno, zase tak pod zem. Ja som nepochopil pravidlá. Okay. Posledný krát, poď, daj to tam raz. Jo! Je tam? Dávaj, easy. No, posledná. Rozbíješ tú bránu! Ale vyhral vás na crossbáre. Štvrté stanovisko už bolo trošku horšie, ale tak poďme ešte to skúsiť ďalej, tak... To je taký debil, dal nudu. Celých 0-0. To bude najviac, ty tu už neprekopnem. Takže sme v ďalšom kole. Takže sme v ďalšom kole, teraz sa nachádzame. Koľko tam crossbárov? 10. 22 metrov možno, že od brány. 23,5. Napíš do komentára, koľko tam crossbárov. Napíš do komentára, ako si myslíš, že ako sme teraz ďaleko od brány. 45. Ale vietor fúka. No poď. Oh! Nope. Prekopol som. To jebem od mňa. OK, let's go. Je tam, Polana tam je. Polana tam bol. A tak ja to kopem silno. Tak kop pomalšie. FT ohnivá kopačka. To je ditný, aby to išlo do brany, prosím. Nie. FC ohnivá kopačka. OK, ideme druhé kolo, piate stanoviska. O! Čo? To je všetko tu. Tieto kopačky. Mne, to sú hutí. Za 10 eur. Mne sa euro. Páči, že ty kopneš, ani nevieš ja. Za ty kopneš, dám. Smála obehnem. Poďme zatvárať druhé kolo, piatej fáze, uvidíme. O! No! Toto bolo tesné. Toto lízalo skoro tú šnúrku. Už vieme, ako sa to kope, budeme zopakovať to. Toto teraz každú jednu. Labdu! Ale úplne som videl, aký švikol na tej tráve. No, fuj, som zvedal som to. Vyhrám! Bože! Wow. Takže uzatvorili sme poslednú, teda predposlednú fázu, ideme do poslednej fázy. To sa bude ešte kopať poriadne. Wow. Sme v šiestom kole, piatí proti trom, štyrom, dvom. Po krátkej dohode sme sa dohodli, že ešte dáme posledný. Ja som sa nedohodol. Ticho. A ešte pojeme raz kopať potom spolky na posledný krát. Takže sme teraz ďaleko koľko? Asi 40. Za mňa už ani teraz nedokopne. 2,2 metra. Asi 40 metrov sme ďaleko už teraz možno, tak poďme na to. Aký je kurz, že ani teraz už nedokopne? Pretávam, teraz poďme, keď to aspoň niekto nás trafi, tak aspoň bude frajer. O! Ajajajajaj! Do riti! To bolo tesné. No, ale ja si myslím, že to bolo, že bolo. Uvidíme v replay. No. Máme slabého podávača, bohužiaľ. A čaká v bráne, aby chytil strelu. Wow! Staro! Nice! Ajaj! Wow. OK. Máme zaujímavé počasie dneska. Skrýme sa pod fifka, to je ako strom. Aj to chýba. Je tam! Dobrá, poďme zatvárať druhé kolo v predposlednej fázi. Ou! Teraz vidíme vzácne zábery toho, ako folie po loptu. Nejde. Aj tak ide do mekača. Teraz máme posledné kopy z predposledného stanoviska. Myslíš si, že si veríš? Ja už viem presne, aká je to vzdialenosť, moja noha to chápe. Aj tvoje 10 eurové tenisky to chápu snáď. Dobrá! Boriti! On kopol lopku, čo si? Čistý debil. Ja tie presne ma dopeš. Ale však ty si to chytal. Idem na posledný kobia. Kobia. Kobie to nota. Nie, crossbar challenge! Aha. A ideme uzatvoriť toto, túto métu predposlednú. On už to uzatvoril, on nedal už cieť ani posledných 10 kopov. Ale... Toto bude tam alebo tam, alebo to bude teraz. Wow, je tam! Predposlednú fázu máme za sebou a ideme na poslednú a to je polovica ihriska. Ešte môžeme dať celého. To mi nevychádza. Ideme ďalej. Teraz bol zásny moment toho, ako Folen utekal. On utekal? Áno. Máš to na kamere? Áno, mám. Polka ihriska, to je koľko? Môže byť to 55? 140 metrov. Z 320 by som povedal možno aj. Dobre.
pamätaj si, vždy je to o technike, nie je to o sile. Ty vieš dokopnúť polky úplne v poriadku, len musíš správne kopnúť tú loptu a nepotrebuješ veľa sily. Len teraz je tá nevýhoda, že teraz tá lopta pôjde vyššie, takže ten úhol na tú sieťku bude menej, bude viacej taký ten nemožný. Čo si pripečený? Nemožný, ja ho vidím. Ale podľa mňa by to bolo, že išlo, keby to išlo do brány. Ja aj dobré. Zase tu máme hromy. Ale pýta. Co si teda kopol? Je to kúsok predu, ale... Však si zlobíš znovu, ty kok. Poprvý, tu. Vidíš? Dobre, let's do this. Dobre. Však idem. Keď ho trafím, to je za koľko bodov? Keď ho trafíš ale, a bude kričať, tak ti dám plus 2 ako keby. Alebo 3. Keď ho zraním, hej? Keď ho zraním. To možno, že aj 5. No, no. Nemyslíš vážne? To bola kombinácia. Skombinujem to. Ideme do posledného kola, poslednej fáze kopania. Čo sa tam hráš v tej žihlave? Wow! Áno, presne. Idem zakopnúť a pôjde to po zemi. To vyzerá dobre. Kde si za? Trafil som kameru. Aj. Konsenzus prišiel, že dáme ešte posledné dve bonusové kola. Pozdraj, aké majičky, debil. Však aj také naozaj. Začína veľmi teraz silo pršať. Začína treba, hurikán. Začíname od 16, potom dáme ešte posledné kolo. Ideme. Dobre, asi toto, sa, uragán, toto ale... sa nejde netrafiť. Dobre, je tam, je tam. Ide sa posledného na strke. Všade tu prší a on dal hurbalnecka proste. Debil, jak sa usmíva ešte. Debil. Ideš pivko. Ideme, ideme ďalšie. Dobrá! Choď už opaká, však si celý som mokrý. OK, ideme, ja, dobre, ideme. Je tam! Demencia tento futbal, keď prší. Demencia tieto futbále. Okay. Dobre, sa šmikol, zabil som za ktorou už. Kukos, jaká spojnica. Nemocíš, už mám. Poľaň, bol sa tvoriť tento diel, lebo strašne prší. Bol sa nastrela tohto dielu. Je tam! Takže sme si strašne super zahrali. Daj to do faka! Vôbec nám nie je nejako zle. Ďakujem, že si to pozrieš dokonca, keby si mal nejaký nápad na ďalšie futbalové video. Ty si lahni na zem, ty debil. Demetko, ja si lahni nebudem, keď je zastratá od blatá. Dobre, takže sa vidíme pri ďalšom videu, čaute. Končím ten môj posledný futbal už! Máme, kým neprší. Rýchlo dopreč. Všade dážď. Zaujímavý futbal. Ideme ďalej, už neprší.